Keď premýšľame o Afrike, často si predstavujeme jej úžasnú krajinu, rozmanitú divočinu a bohatú kultúrnu tapisériu. Tento rozsiahly kontinent je však aj pokladnicou záhad, nad ktorými si odborníci lámu hlavu. Od záhadných obrých stôp až po loď duchov, tu je 6 znepokojujúcich objavov v Afrike, ktoré nikto nedokáže vysvetliť. Obrie stopy. Jedným z najzaujímavejších a zároveň záhadných objavov na africkom kontinente nebolo nič iné ako obrie stopy, ktoré po sebe údajne kedysi dávno zanechali skutočný ľudský obry. Tieto stopy sa nachádzajú blízko hraníc so Svazískom a sú presne to, čo naznačuje ich názov. Obrovské otlačky na žulových skalách, ktoré veľmi pripomínajú ľudskú nohu. Avšak na rozdiel od priemernej ľudskej stopy, tieto značky merajú asi 1,5 metra na dĺžku. A tak tieto otlačky naznačujú postavu, ktorej veľkosť by bola podľa ľudských štandardov úplne ohromujúca. Zatiaľ čo mnohí veria, že tieto stopy odhaľujú prítomnosť obrov v minulosti, niektorí ich považujú za súčasť folklóru a mýtov, čo naznačuje, že ide o pozostatky obrovských bytostí alebo duchov predkov, ktorí sa kedysi túlali po zemi. Iní hľadajú vedecké vysvetlenia, skúmajú geologické javy alebo ich pripisujú pravekým tvorom. Záhadnejší je však vek týchto odlačkov. Predbežné štúdie naznačili, že okolité žulové útvary môžu byť staré viac ako 200 miliónov rokov. Ak sú stopy také staré ako skaly, na ktorých sú odlačené, spochybňuje to mnoho konvenčných chápaní časovej osy života na Zemi. Tajomná zrúcanina v Kenii. Ukrytá uprostred hustých pobrežných lesov Kene leží archeologická atrakcia, ktorá zaujala historikov a archeológov. Ruiny Gedi. To, čo je na zrúcanine fascinujúce, nie sú len jej dobre zachované štruktúry, ale aj záhady, ktoré ju obklopujú. Je to mesto, ktoré jednoznačne malo bohatstvo a vplyv, no napodiv o ňom neexistujú takmer žiadne historické záznamy. Kto žil v Gedi? A prečo také rušné miesto zostalo opustené? V priebehu rokov archeológovia našli v ruinách zaujímavé artefakty. Kusy čínskeho porcelánu, benátskeho skla a ďalšie. Tieto nálezy naznačujú, že Gedi je centrálnym obchodným uzlom, ktorý spája Afriku so vzdialenými krajinami. Zostáva však veľa otázok. Ale možno jediná vec, ktorú mnohí chceli zodpovedať, je dôvod, prečo bolo toto zdanlivo dokonalé miesto opustené. Zatiaľ existuje veľa teórií. Niektorí hovoria, že to mohlo byť spôsobené miestnymi vojnami. Iní veria, že vodné zdroje vyschli a niektorí dokonca špekulujú o inváziách. Dnes Gedi nie je len hotspot pre historikov a archeológov. Je to obľúbená destinácia pre cestovateľov. Jazero, ktoré premienia zvieratá na kameň. Jazero Natron alebo Sodné jazero, schované v severnej oblasti Tanzánie, nie je obyčajná vodná plocha. Toto slané a alkalické jazero, ktoré sa nachádza na pozadí majestátneho údolia Rift a starej sopky Ol Doinil Lengai, má jedinečnú a trochu strašidelnú kvalitu. To, čo odlišuje jazero Natron, je jeho neuveriteľne vysoká zásaditosť, ktorá je výsledkom uhličitanu sodného a iných minerálov, ktoré do jazera prúdia z okolitých kopcov. To spôsobuje, že úroveň pH vody je bolestivá. Niekedy dosahuje až 10,5, takmer alkalická ako amoniak. Teraz prichádza tá zaujímavá a trochu strašidelná časť. Vtáky a iné tvory, ktoré prídu do kontaktu s vodami jazera, sa môžu ocitnúť v nebezpečenstve. Kombinácia alkality jazera a horúcich teplot, ktoré môžu dosiahnuť až 60 stupňov Celzia, znamená, že zvieratá, ktoré umierajú vo vode alebo okolo nej, sa často vápenatia, čo im dodáva vzhľad podobný kameňu. Postupom času možno tieto skamenené pozostatky nájsť vyplavené na brehu, dokonale zachované v príznačne zvápenatom stave. Rozprávkové kruhy. Cez červenkastý piesok sú roztrúsené tisíce pustých skvrn, dokonale kruhových a rovnomerných veľkostí známych ako rozprávkové kruhy. Tieto prirodzene sa vyskytujúce útvary prerušujú inak súvislé úseky trávy a vytvárajú rozľahlú bodkovanú krajinu, ktorú možno pozorovať aj z oblohy. Pôvod týchto rozprávkových kruhov vo vyprahnutých pastvinách namibijskej púšte Namib máta vedcov, miestnych obyvateľov a návštevníkov už celé 10 ročia. Ako tieto záhadné útvary s priemerom od 2 do 14 metrov existujú? Miestne legendy ponúkajú niekoľko podmanivých, ale aj dosť bizarných vysvetlení. Jeden príbeh naznačuje, že tieto kruhy sú stopy bohov, ktoré za sebou zanechali, keď kráčali po zemi.
Iná ľudová povesť ich pripisuje podzemným drakom, ktorých jedovatý dých zabíja vegetáciu nad nimi. Zatiaľ, čo sú tieto príbehy založené na vrstve mystiky, vedecké vysvetlenia boli rôzne a postupne sa vyvíjali. Jedna prevládajúca teória tvrdí, že rozprávkové kruhy sú výsledkom podzemnej súťaže o zdroje. Keďže rastliny v tomto prostredí bojujú o vodu, tie s najlepšími koreňovými systémami môžu konkurovať svojim susedom, čo vedie k neplodným miestam. Iná teória naznačuje, že viníkom sú termity, ktoré vytvárajú kruhy, keď sa prežúvajú vegetáciou a organizujú svoje podzemné kolónie. Ani jedna teória však záhadu úplne nevyrieši, pretože obe majú nedostatky a protirečenia. Niektoré kruhy sa zdajú byť príliš veľké na to, aby boli dielom termitov, zatiaľ čo iné sú príliš jednotné na to, aby sa dali pripísať výlučne konkurencii rastlín. Ako desáva vúdu trh? Ak sa niekedy ocitnete v uliciach Lome, hlavného mesta Togo v západnej Afrike, možno sa ocitnete na trhu, kde sa predávajú tie najpodivnejšie veci, od zvieracích lebiek a kosti, posušené bylinky a bizarné talizmany. Toto je najväčší vúdu trh na svete. Miesto, kde sa spiritualita a viera stretávajú s obchodom a dávnymi tradíciami. Toto miesto môže byť pre cudzincov zvláštne, ale pre miestnych je to úplne obyčajný trh. Tu sa liečitelia a kňazi vúdu stretávajú a vymieňajú si vedomosti. Na tomto mieste predpisujú lieky, vedú obrady a poskytujú pohľad do mystického sveta vúdu. Zatiaľ čo vúdu je v populárnej kultúre často nepochopené a nesprávne prezentované, trh ako Akodesava ponúka autentický pohľad na jeho bohaté tradície a praktiky. Loď duchov z púšte Namib. Uprostred obrovskej rozlohy Namibskej púšte, kde sa nekonečné piesočné duny stretávajú s pobrežím Atlantiku, leží pohľad, ktorý sotva čakáte. Ide o zhrdzavené pozostatky lode uviaznuté kilometre od pobrežia. Toto je Eduard Bohlen, loď, ktorá sa stretla so svojím osudom v roku 1909 a teraz poskytuje strašný pohľad. Eduard Bohlen bolo kedysi hrdé plavidlo, ktoré sa plavilo vo vodách medzi Nemeckom a Južnou Afrikou. Ale jedného osudného dňa, keď bolo na ceste do Table Bay, narazilo na plečinu v hustej mle a stroskotalo v Conception Bay. Posádka nebola zranená a bola zachránená, ale loď sa stratila v pohyblivom piesku púšte Namib. Postupom času loď pohltili stále sa pohybujúce piesky púšte, nechávajúc ju opustenú kilometre vo vnútrozemi. Vrak lode sa odvtedy stal obľúbenou atrakciou, ktorá priťahuje fotografov a dobrodruhov, ktorí túžia byť svedkami tohto strašidelného predstavenia. Pohľad na túto kedysi mocnú loď, teraz porazenú časom a pieskom, je strašidelný a zároveň fascinujúci. A teraz je čas na hlavnú tému dnešného videa. Tento objav v Afrike desí vedcov. Objavili sa fámy a špekulácie, že v Afrike bol nájdený novoobjavený tvor a všetci na kontinente, ktorí o ňom vedia, ho držia v tajnosti. Už dlhý čas vnímame Afriku ako kolísku ľudstva a krajinu plnú rozmanitej divočiny. Z tohto dôvodu sa mnohí domnievajú, že sme o tomto bohatom kontinente neobjavili všetko. Verí sa, že tvor podobný dinosaurovi je formálne považovaný za kryptida, podobne ako Mokele Mbembe, ktorý údajne žije v divočine Afriky. Miestni ho opisujú ako dávno vyhnutého sauropoda, ktorý akosi prežíva dodnes. V skutočnosti je v Afrike stále veľa neobjavených druhov a možnosť, že je takýto tvor nažive, dnes výskumníkov desí a zároveň fascinuje. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite prosím zanechať palec hore.